Ahojte, na dnešnej hodine si ukážeme, ako sa v Exceli dajú jednoducho urobiť premeny jednotiek. Najskôr si ale teda ukážeme, že čo sú vlastne tie jednotky a odvodené jednotky. V podstate ide len o to, aby sme nemuseli písať nejaké dlhé čísla, ako tu na napríklad, či toto je nejaký kvadrilión, hej, tak miesto toho kvadriliónu použijeme nejakú skratku. Ešte sa to dá napísať takto, že 10 na 24, to už je kratší zápis, ale jednoducho, keď použijeme jotameter, tak každému je jasné, že ide o kvadrilión metrov, hej. Takisto, keď použijeme zetameter, tak to bude triliarda metrov. Keď použijem megameter, tak to je milión metrov. Keď použijem kilometer, tak to je 1000 metrov. Hej, čiže naopak, keď chcem kvadriliontinu, čiže úplne proste pidi častičku z metra, tak to bude i oktometer, hej. A podobne je to aj s litrami, aj s inými jednotkami, hej. Čiže používajú sa takéto predpony pri tých jednotkách. U niektorých sa niektoré nepoužívajú, napríklad kilogram je základná jednotka, to je 1000 gramov, čo je dosť od veci, hej, lebo teoreticky mal byť gram základná jednotka, a nie kilogram. Potom nevieme spraviť 1000 kilogramov, musíme to volať tona, hej. No ale pri väčšine jednotiek platia tieto predpony. Čiže skúsme si nejakých zopár spraviť, čo ja viem, po nejaké kilo na jednu stranu a po nejaký mili na druhú stranu. Ono to potom pokračuje ďalej, ale povedzme, že spravíme odtadeto po tadeto nejaký prevod, hej. Čiže môžeme si to, neviem, či sa nám to podarí aj skopírovať, asi nie. Ale tak máme rýchle prsty, takže môžeme. Čiže poďme si dať nejakú značku, že K, potom si dajme, že kilo. Potom si dajme kilo je 1000, potom bolo 100 bolo hekto, čiže to je háčko, hekto, potom bolo deka, to myslím, že dá, deka, potom bola základná jednotka, čiže základná to rozšírim troška. A teraz dáme semka zase zmenšené jednotky, čiže deci, to je D, potom idú centy, to je co? Takto. C. Potom idú mili, čiže M. Okay. Dobre si to nejako zapamätať, že v akom poradí to ide a ktorá značka znamená čo. Okay. A potom už nemáte problém si rýchlo zbúchať nejakú tabuľku v Exceli, kde si to viete jednoducho premeniť. No. Čiže môžeme si tu naznačiť, že keď ideme doprava, tak budeme násobiť, keď ideme doľava, tak zase deliť. Hej, čiže jednoducho 1 kilo na 1 hekto budeme násobiť desiatkou, čiže tuto dáme, že doprava, čiže od väčšej k menšej.
Násobím doprava, násobím krát 10, hej. Neviem, či tam mám dať x-ko. Počkaj, si to posuniem. Tak to krát 10. Doľava delím. Deleno 10, hej. Také je pravidlo, že keď idem z menšej jednotky na väčšiu, musím samozrejme deliť, hej, do tých väčších jednotiek bude menej. Keď idem z veľkej na menšiu, tak násobím, lebo tej menšej bude, toho bude viac. Čiže ideme, čiže ak je tuto nejaké číslo, tak tuto vedľa, napríklad jednotka, tak tuto vedľa bude samozrejme 10 krát viac tej jednotky, čiže môžem to urobiť takto, že si sem ťuknem a dám si krát 10. No. A tuto bude zase krát 10, ale ja už ten vzorček mám tu, že predchádzajúca bunka krát 10. Tak jednoducho môžem spraviť to, že toto chytím a potiahnem to ďalej. Hej. A teraz zase to isté urobím týmto smerom, čiže keď je tuto jednotka, tak tu nám bude vlastne to, čo je v predchádzajúcej bunke deleno 10. A keď to potiahnem, zase to mám správne. Dobre. Si poviete, že to je to fajn, ale toto mi úlohu nevyrieši. Ale že vyrieši. Dajme si taký príklad, že chcem vedieť, koľko je povedzme 4,7 metra. Že chcem vedieť, koľko je to milimetrov. Čiže idem, meter je základná jednotka, tak sem si napíšem 4,7 metra. Neviem, či to zoberie. Tam musím dať čiarku, či 4,7. Neviem, či mi tam dáva bodku, či čiarku. Dobre. Už sa mi to prestavilo na dátum. Počkaj, že dám formát čísel. Dám si všeobecné, OK. Už je to dobre. Čiže vidíte teraz, že toto naľavo to nefunguje, že tam mi zostali tie pôvodné hodnoty, a tie môžem zmazať, ak chcem, mi to tam veľmi prekáža. A tuto napravo už vidím, že 4,7 metra bude 47 decimetrov, 470 cm a 4700 mm. A keď chcem vedieť aj na druhú stranu, lebo tu sa mi to automaticky neurobí, tak jednoducho napíšem tu 4,7 aj tu. A vidím, že to mám premenené aj do druhej strany. Hej. Čiže to, čo je napravo od toho miesta, zase môžem zmazať. A mám celý prevod urobený. Čiže môžeme skúsiť niečo iné. Čiže vráťme si to. Dobre, čiže skúsme niečo ťažšie, čo ja viem. 3,7 hektolitrov. Hektolitrov. Koľko je centilitrov. Tak zase si nájdem, kde mám hekto a napíšem tam 3,7. 3,7. Šup. A mám hneď výsledok od ľavej strany popravu. Čiže centilitrov je to
37 tisíc. A keď chcem vedieť ešte koľko je to kilolitrov, to sa nepoužíva, ale môžem si tu 3,7 napísať aj sem. A dostanem tu výsledok. Čiže teraz môžeme dať späť. A zase skúsiť niečo iné. Skúsme teraz niečo z malej jednotky na veľkú, čo ja viem. Dekagramov. Čiže tak. Koľko je to kilogramov, hej? Tak ideme do dekagramov sem a chceme vedieť, koľko je to. Čiže musíme tam, kde sa nám počíta doľava, čiže sem to budem písať 235,4. Keď sem ťuknem, tak už vidím, že je to 2,354 kilogramu. A keby som chcel vedieť ešte na druhú stranu, tak to jednoducho sem napíšem tiež 235,4. Takto. Je to jednoduché. Hej. Takže takýmto spôsobom si môžete spraviť takú veľmi rýchlu prevodovú tabuľku na fyzikálne jednotky. Teraz ale najmä nejaké plošné jednotky. Teraz neviem, či to beriete na matematike, čiže máte nejaké metre štvorcové, kde musíte dávať ešte meter štvorcový, je vlastne meter krát meter, že máme dva rozmery, šírku, dĺžku, alebo výšku, šírku, alebo proste nejaké, hociaké dva rozmery, ktoré musíme medzi sebou vynásobiť. Čiže skúsime si prevod plošných jednotiek. Lepší nápad, jednoducho to zoberme takto. Potom napíšeme štvorcový všade. Šup. Chytím to a kopírujem to všade. Dobre, čiže keď idem doprava, násobím vlastne 10x10. A zase doľava delím 10 a ešte raz delím o 10, hej. Alebo keď chcete, tak do zátvorky si môžeme dať, že do zátvorky 10x10. Čiže vlastne delím stovkou, hej. A toto násobím stovkou, hej. Pretože je to štvorcový, čiže musí sa mi to vlastne tá každá jednotka vynásobiť. Mám 1x1 meter, čiže musím dať, to je 10x10 hekto, hej, čiže toto sa rovná vlastne toto krát 100. Hej. A zase keď to potiahnem, tak to mám. Tie ečka sa mi sem dali kvôli tomu, že to číslo už je obrovské a nesmestí sa do tej bunky. A
Musím asi dať formát bunky. Formát bunky. Číslo. Oddeľovač tisícov. Netreba použiť, no skúsme takto, no už to funguje. Keď na to dvakrát poklikám, tak on to nastaví tú šírku tak, aby sa mi všetky hodnoty po ňom zmestili. No a teraz dám delenie, čiže keď dám túto jednotku, tak vlastne zase musím deliť, napíšem rovná sa, dám si túto bunku a dám deleno 10 a ešte deleno 10, čiže vlastne deleno 100. A potiahnem to doľava. Teraz opäť tam mám problém s tým, že tam mám zlý formát čísel, čiže idem formát čísel a môžem dať skúsiť takto, čo to urobí. Toto zase budeme mať problém s tými nulami, že on nám to nedá za 12 desatinných miest. Čiže tu potrebujem 10, tu 12. Čiže dajme formát čísel. Teraz to urobím len takto. A dám si tu. A sem si dám zase formát čísel. Dám 12. Stiahnem to. Dobre, čiže teraz keď by som chcel kilometre štvorcové premeniť na milimetre štvorcové, nie je nič jednoduchšie, povedzme, že máme 3,4 kilometra štvorcového, tak toto zapíšem a chcem to premeniť na milimetre štvorcové. Prečo mi tam dal to mám na 2, nechápem. Asi to zobral ako adresu bunky. Čiže musím ho oklamať. Dám mu tam apostrof mám na 2. Jaj, keď rovná sa tam nemám dávať. Tak. Dobre, čiže chcem milimetre štvorcové z kilometrov. Čiže stačí, ak si tu napíšem, že 3,4 kilometra a on mi to dá. Teraz to tu nevidím, lebo zase tu som si nastavil, že tam nechcem žiadne desatinné miesta. Ale môžem to tak oklamať zase tak, že tu si dám formát čísel a všeobecné. Nechám tie len na týchto posledných dvoch. Dobre, čiže teraz môžeme zase skúsiť niečo opačne, že koľko je povedzme 12 cm štvorcových. Koľko je to metrov štvorcových. Tak ideme zase do centimetrov štvorcových. Dám si 12. A on mi to pekne prepočíta. Čiže hneď vidím, že je to metrov štvorcových 0,0012. Hej. No a podobne takto bude s objemovými jednotkami.
Čiže skúsme si spraviť. Toto si vráťme, počkajte, dajme si to naspäť. A poďme dať, že objemové jednotky, čiže to zase skopírujem. Objemové jednotky už násobia 3 rozmery, že výšku, šírku a dĺžku, alebo výšku, šírku a hĺbku, čiže už tam nebudeme násobiť 10x10, ale 10x10x10, čiže 3x musíme každý rozmer vlastne vynásobiť tou desiatkou. Dobre, čiže tuto dáme, že kubický. Natiahnem si to ďalej a poďme na to, čiže ak mám 1 kilo kubický, či napríklad kilometer kubický, tak doprava, toto si skopírujem takto. Ešte krát 10. A toto vlastne delím 10x10x10, lebo mám tam 3 rozmery, čiže každý ten jeden rozmer v tom čísle musím vydeliť desiatimi. Čiže ak mám 1 kilo kubický, tak musím to, čakať, tak toto mám to zle, ne, ešte raz Ctrl X, Ctrl V, tak teraz to mám dobre. Že doprava násobím vlastne tisíckou, že dám si rovná sa, ťuknem sem a dám krát 1000. Potiahnem si to ďalej. Už tuto začínam mať problém, čiže tieto tri bunky si nastavím zase na formát čísel na väčšie. Čiže dám si tu desatina miesta 0 a on mi to nastaví pekne s tými nulami. Teraz poďme na sem a zase ideme naopak, čiže tu si dám jednotku a tu zadefinujem, že predchádzajúca bunka deleno 1000, 10x10x10, hej. No a teraz to potiahnem a tieto 3, čiže tuto potrebujem 12 nul, čiže formát čísel, tu si dám 12, tu si dám 15. A tu si dám 18. No a poďme skúsiť, čo ja viem. 3 metre štvorcové kubické, 3 metre kubické. Koľko je centimetrov kubických? Čiže meter je základná jednotka, čiže idem sem. Dám si sem trojku, dám si aj sem trojku. On mi to spočíta aj doľava, aj doprava. Tuto ale trošička problém s tými zvyšnými nulami, čiže treba to brať len ako 0,03 a tie zvyšné nuly si odmyslíte. A v podstate
to nejde inak urobiť v tomto webovom Exceli, v klasickom Exceli, čo je v počítači, tam by to šlo definovaním vlastného formátu, keby sme v podstate dali apostrof a hashtag do toho formátu, čiže keď si dáte formát čísel, myslím, že sa to dá oklamať tak, že takýto hashtag napíšete a malo by to urobiť hociaké číslo a nedávať to do toho vedeckého tvaru s tým Ečkom. No ale nám to nejako neprekáža, keď si to nastavíme potom dodatočne na taký počet miest, ako potrebujete. Čiže už tu nám vidíte, že je to 0,003, tie zvyšné nuly si jednoducho odmyslíte a tuto takisto. Dobre. Čiže teraz vašou úlohou bude čo? Bude premeniť nejaké jednotky. Čiže ja vám dám do úlohy nejaké zopár prevodov, vy si to vyskúšajte takto urobiť a napíšte mi proste takto pod seba, že ako vám to vyšlo, hej, čiže 3 metre, čiže tunak vlastne skopírujete tú hodnotu, čo vám vyšla, to bude, čo som pravil, 3 cm kubické, čiže toto, čiže 3, hej. A keď to chcete, chcem vložiť. Hej. Čiže takýmto spôsobom si to môžete urobiť. Dobre, skúsme niečo ďalšie. Ďalšia vec, ktorú... Dobre, takže teraz si ukážeme niečo zložitejšie. Neviem, či tomu porozumiete, ale budem sa o mi snažiť. Čiže budete sa učiť o výpočte, ako sa vypočíta hustota, ktorú označujeme gréckym písmenom rho. A jej vzorček je, že rho rovná sa hmotnosť deleno objem, čiže hmotnosť deleno objem. Hmotnosť označujeme M, objem ako V. A jej jednotka vlastne vychádza z tohto vzorčeka, čiže jednotkou hustoty je kilogram deleno meter kubický. Čiže kilogram deleno meter kubický. Ale vy sa budete učiť aj inú jednotku, ktorá sa volá gram na centimeter kubický. No. Teraz, ak chceme vlastne premieniať takéto jednotky, tak musíme zase vychádzať z tohto vzorčeka. Čiže môžeme si tu napísať takto, že hmotnosť objem. A keď chcem premeniť vlastne 1 kg na gramy, tak idem si sa pozrieť, ako sa to urobí a ťuknem si sem. Čiže idem kilogramy na gramy, čiže 1 kg je 1000 gramov. Čiže prepnem sa sem, čiže tuto si to musím vynásobiť 1000, čiže toto krát 1000. No. Objem, zase si pozriem, koľko je 1 meter kubický, koľko je centimetrov kubických. Čiže idem sem, kubické jednotky sú tu, čiže objemové jednotky. Čiže meter kubický chcem len 1. Čiupnem si sem jednotku.
a vidím, že centimetrov kubických je to rovný milión. Hej, vrátim to naspäť. Idem semka, čiže viem, že to musím urobiť tak, že toto krát milión. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Tak. No a teraz vlastne, keď chcem z jedného kilogramu, tak najskôr to vynásobím týmto M-kom, čiže 1 krát, takto, idem sem to vypočítať, hej, čiže toto musím najskôr vynásobiť tou hmotnosťou, lebo to je tu, to je hore, čiže tam je násobenie, čiže ťuknem a vydeliť to, lebo tu je delenie, delím to metrami kubickými, čiže to je to druhé číslo, čiže delím týmto a vidím, že 1 kg na meter kubický je 0,001 gramu na centimeter kubický. No a to isté, keby sme chceli, povedzme, 7800 kilogramov na meter kubický, tak zistíme, že to 7,8 gramu na centimeter kubický. Dobre, opačný prevod, čiže skúsme si dať čiže teraz z tohto vidíme, že keď idem z kilogramov na metre kubické, musíme to deliť. Hej, čiže zo základnej jednotky na menšiu, naopak teraz to vlastne delíme, nenásobíme. Ono to dáva svoju logiku, lebo keď si predstavíte, aký veľký je meter kubický, to je vlastne kocka, ktorá má rozmery meter krát meter krát meter, čiže niečo obrovské, relatívne. Hej. Keby ste to mali niesť, tak je to dosť veľká krabica a do toho sa vám samozrejme zmestí kopec kilogramov. Naopak, keď zoberiete 1 cm kubický, to je taká maličká krabička, centimeterka, centimeterka, centimeter, čiže to chytíte medzi dva prsty a do toho vám vôjde zo pár gramov. Dobre, čiže skúsme ten opačný prevod. Čiže zase si sem dajme M a V, M a V, a či bude teda to platiť aj naopak, že keď ideme doľava, tu mám chybičku, takto doľava, takže či budeme násobiť, hej, čiže z gramov, čiže dajme si semka, 1 a 1, a ideme si to prepočítať, čiže keď chcem vedieť, koľko je 1 gram kilogramov, idem sem a mám tam si sem, základná jednotka je gram a chcem vedieť, koľko je to kilogramov, čiže 0,001, čiže musím to vydeliť tisíckou. Vrátim si to naspäť. Čiže urobím, že rovná sa toto deleno 1000. Čiže vidíte, že som dostal tú istú hodnotu. A idem zase z centimetrov kubických na metre kubické. Nájdem si centy kubický na základnú jednotku, čiže musím v tomto druhom rade to nastaviť, čiže dám si 1 a tu mi vyjde 1 miliontina, čiže musím deliť miliónom. Zase si to vrátim, idem sem, čiže rovná sa toto deleno 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, hup. No, a teraz vlastne
keď mám 1 gram na centimetr kubický, zase vychádzam z tohto vzorčeka a idem rovná sa, prvé dávam M-ko, čiže toto, ešte to musím vlastne vynásobiť týmto číslom, čiže toto krát, prvé dávam toto, lebo to je hore, hej, čiže M-ko je prvé a delím to V-čkom, čiže týmto šup a vidím, že je to 1000, čiže keď dám, čo ja viem, 5,4 gramu na centimeter kubický, tak vidím, že je to 5400 kilogramov na meter kubický. Dobre, čiže opäť zase budete tam mať niekoľko, tieto hárky si môžete premenovať ako uznáte za vhodné a dám vám zase zo pár príkladíkov na premenu jednotiek a skúste ich premeniť a toto dole mi to napíšete, čo vám vyjde. OK, všetko.